Zdravím všetkých divákov, tu je Metimet a vítajte u úplne iného videa. Nie je to Minecraft, nie je to žiadna kockačka, ale už asi z názvu vidíte, čo ideme hrať. Vopred hovorím, ak to nedohrám celé, tak sa vám ospravedlňujem, ale predsa len jedná sa o to, aby ste si všimli, ak sa bojí, nie? O to vám predsa ide. Ale uvidíme, každopádne je to hra Slenderman, je hororovka, je večer, tak preto som ho zapol. A o čo tej hre ide? Takže je mnoho datadiskov, ale ja som vybral tú základnú verziu, úplne tú prvú, čiže nazbierať 8 papieríkov a ja tu mám fakt, že na hlas a už teraz sa bojím a ešte to nezačalo. No. Ale zase musíte počuť aj vy. Fajn, snáď mi to nebolo lagať, ale nemalo by. Sme v lese. Ako som vravel, 8 papieríkov nazbierať. A naháňa vás tu taký čurák, úplne vysoký čurák s bielým ksichtom. A fakt sa už teraz bojím toho, čo bude. Bože, ale to sensitivita myši je obrovská. Nie je dobré. Ježišmarja, ježiš. Mety. Bojí sa už teraz. Ale každopádne, videl som dosť modov, čo sa týka tejto hry, ktoré vám tú hru nie, že je zhoršie, aby ste sa bali viac, ale skorej som išiel na špatnú stranu. Skorej by som povedal, že vám tú hru zosmiešňa, aj napríklad je mod, som pozeral, dajte si kľudne do YouTube, že Slenderman mod $20 a uvidíte, a tu je chyba, to sa nemali. Maria, toto prečo to ja točím, prečo som sa na to vôbec nechal nahovoriť? Jasné, sa chcete, ak chcete, aby som sa bal, to nie je úplne jasné. Dobre, to nie je dobrý nápad. Veľmi špatne sme začali. Úplne najhoršie asi, ak sme mohli. To je nič. Pane Bože, už teraz toho nemám dobrý pocit, no nič. Ideme von, hráči. Tu by mal byť niekde papierik, pokiaľ si pamätám. Niekde. Ale to bolo asi vnútri. A tu bude tiež určite jeden. Nemám rád takúto hru, neznášam to. Jo, a mimo to... No jasné, nevládzem. Mimo to, aby som nezabudol, tak sťahujem ešte Fear jednotku, ako mi bolo povedané v komentároch na Facebooku. Takže sa hádam, máte na to tešiť, lebo všimol som si, že ten Minecraft vás až tak moc nechytil. Čo ma skutočne dosť brzí, ale tak nespravím s tým proste nič. Bože, ja z toho nemám dobrý pocit. A tu je. Tak fajn, dámy a pani, máme tu number one papier. A začala nejaká sprostá hudba. Čo sa mi vonko to nepáči. Teraz pôjdeme po nejaký druhý papieri. Zmysel tejto hry nie je prejsť ju momentálne, ale chcem vás pobaviť s tým, že sa už teraz bojím a... Ale keby ste mi videli nohy, tak to chápete upreteli za trásne tí, ktoré sú nerozné. Bolo mi poradené aj od mojho jedného dobrého známeho, že nie je dobrý nápad potať za tá. Ja som tú hru videl x-krát, ale ja to furt nechápem. Neviem, kde mám čo hľadať, a tu to bude ďalší papier. Ako
Pribežné miesta viem, kde majú byť tie papieriky, ale to nemení na názore nič, to proste, že zahrať vás vyplatí, takže onak odporúčam zahrať si ju a pochopíte to sami. Skúšte a potom to užiť ak retard. Oh,
Ježišmarja! Tak, to by bolo pre dnes všetko a dúfam, fuj, mne tlačí srdce, ty kokos. Podporte ma Mettyho Metta a uvidíme sa pri ďalšej nejakej hnusnej takejto hre. A ďakujem, že ste si pozreli minulé videa, ďakujem, že si pozrite aj toto videjko a ja sa musím ísť utrieť a prezliecť, robiť zrandu. Každopádne, fuj, bojím sa ešte, tak sa vidíme pri ďalšom videjku, majte sa pekne, čau čau.